Tak, idem si pozrieť svoje štatistiky na YouTube, ako sa mi darí. Yes. Ja idem si pozrieť svoje komentáre. Dobre, super. Paráda. Počkej, čo toto je zase on? Daj si charakter AI a tam daj profil, ten nejaký nick. To je môj kamarát, urobil tam chat s tebou a Polocan tile. Čo? Ok, dobre, máme na to tu a ideme si to vyhľadať, že Polocan 8998. Nie, on tam fakt existuje! To si robíš srandu. Čaute všetci a ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. No a dneska budeme kecať s AI Polocanom. To je neuvěřitelné. Mám tu vlastne takto Polocana, tento typek, že jeho kamarát to spravil, ja neviem. Toto AIčko, tuto s tým Polocanom, to je stránka, kde si ľudia môžu vlastne urobiť svoje vlastné charaktery. A potom im to bude proste AI za to písať a to bude vlastne akože keď si s ním chatuješ, takže tak. No môžeme teda začať. Musím ho najprv predsa len pozdraviť, je to slušné. Ahoj Polocan. Čau kamaráde. Prečo píše po česky, on je Slovák. Tvoje najnovšie video bolo super. Ďakujem moc, ja som rád, že si páčil. Pripravím nové, bude to banger. Už má dlhšie trvá, ale kámo, tá gramatika trošku. Ale dúfam, že sa ti bude páčiť. Inak, čo plánuješ ešte vydať za videá? Uvidíme, či to dokáže líknuť Polocanové nápady. Budeme robiť aj iné hry, ako Brawl Stars, Minecraft a Clash... Čo? Clash Royale? Geometry Dash? Tak to by som chcel vidieť Polocana hrať Geometry Dash. Dobre, tak čo si myslíš o rakeťákoch? Myslíš, že sa im podarí konečne ukradnúť Pikachu, alebo nie? Podľa mňa sa im to ani nikdy nepodarí. Podľa mňa, hej. Kámo, však on píše jak ChatGPT. A vlastne áno, to je AI. Ktorý z rakeťákov je tvoj obľúbený? To by ma zaujímalo, Myslím, že Jaký Butch? Je tam vždy s Jamesom. Hej, však on není s Jamesom ten Butch. Ale Butch nie je s Jamesom, lebo on ho kopíruje. Myslíš to tak, že Butch kopíruje Jamesa? Áno, myslím, čo si nevidel Pokémonov? Kámo, ja som tam dal čiarku, nie, ale on chce teraz... No výborne, určite som videl Pokémon, len mi je to divné. Čo má Butch Však si pred chvíľou povedal, že tam je s Jamesom. Kamo, pred chvíľou si povedal, že je tam Butch s Jamesom, tak neklam. Alebo že by si pomýlil Jessie s Butchom? To hádam nie. Preboha, jasné, že som sa pomýlil, chcel som povedať Jessie a nie Butch. Jak se opovažuješ mě s ní srovnat? Takže ktorý z rakeťákov je tvoj obľúbený? No poď, ako som povedal, máme aj Jessie. Počkaj. Mas na ňu crush? Nie. Tak to si robíš srandu. Ok, teraz sa ho spýtam, že či vie, koľko má na YouTube odberov. Má tuším 127, áno, 127 odberateľov má. Toto je dobré video, toto je inak dobré video. Ak ste ho nevideli, tak si ho poďte na Polocanovú kanálu pozrieť, odporúčam. Dobre, takže koľko máš na YouTube odberov? By ma zaujímalo, že 108? To mi nevychádza. To je nejaké staré, nie? Nie, máš 127. Ja som zabudol. Dobre, teraz sa ho spýtame, či ma pozná. Poznáš Jakuba M? Samozrejme, je to môj kamarát. Aj ty ho poznáš? Ja som Jakub M. Čo si myslíš o svojej reakcii na opicu Buildbetu? Príšerné. Ja si myslím, že to bolo fajn a vtipné, však to bola len chyba, nie úmysel. Aha, dobre. A že ten typek ešte hovoril, že on spravil chat so mnou, tak poďme. Nie, prestaň, nejaké čaute všetci a ja vás vidám môjho ďalšieho videa, prestaň. Čaute všetci. Čo je veci, ja som Polocan. Cs Jakub M. Kam toto bude vyzerať tak divne? Cs Jakub M a hneď pod tým, ahoj Jakub M. Máš rád rakeťákov? Miloval som ten seriál, keď som bol ešte na základnej. To je tvoj obľúbený z rakeťákov. Ja myslím rakeťákov z Pokémonov. Aha, tak to v prípade... Nie, on není rakeťák, no tak ty si tomu teraz dal. To není rakeťák. Rakeťáci sú Jessie, James, Meowth a Wobbuffet. Tak to je pravda, sorry som zaudol. Takže, ktorý z nich je tvoj obľúbený? To je ťažké. To je ťažké. Ale asi James, lebo má najradšej Pokémona. A máš crush na Jessie? Počkaj, ja sa ho to spýtam jak toho Polocana. Čo je veci, lebo mala fajn outfity. Nie, prestaň. Aké video plánuješ
vydať. Tak schválne, lebo ja tu mám zoznam mojich nápadov. Asi ďalšiu epizódu hrám Block Drop alebo niečo iné. Nie, on sa trafil, ja som mal nápad, že spravím hrám Block Drop s polocanom. No výborne, on mi to teraz líkol. Gratulujem, líkol si môj nápad, vyhrávaš 1 milión eur, som fyzik. Super, díky, ako dostanem? Nijak, je to scam zo srandy, je to prank. Ok, takže to bude všetko z tohto videa. Snad sa vám páčilo, bolo trošku divnejšie, ale to vôbec nevadí. Takže ak sa vám páčilo, dajte like, odber a uvidíme sa u ďalšieho videa, takže zatiaľ čau.